Tak, ťažký zápas. Myslím, že oproti Michalovci sme teraz boli tí, ktorí nemali tú loptu moc na tých nohách, ale myslím si, že aj tak napriek tomu sme si vypracovali šance, pretože bolo ich dosť a boli viac než 90% dnes, myslím, ale chvála Bohu dneska aspoň za ten bod, pretože myslím, že aspoň za tú bojovnosť sme si ho zaslúžili. Nemali sme prehrať, takže myslím, že zaslúžili na remízu. Práve prvý polčas vypadalo, že tam mali výraznejšie šance hostia? Mali možno, ale tak si myslím, že aj náš útočník Selis mal dve šance, z ktorých mohol dať gól, takže mali možno 100% nejšie, ale škoda, no mohlo to tam padnúť a mohli sme vyhrávať my. Naopak v druhom polčase napriek neprehľadnému stavu ste začali bojovať a dokázali ste si vytvoriť viac šancí. Jasne, myslím, že hlavne ten posledný break, že to lepšie vyriešime, išli sme traja na dvoch, takže škoda toho, ale hovorím za stavný bod. Asi dobrá premiéra nového hráča. Saša nastúpil, myslím, že super a zachytil hneď prvými prihrávkami a myslím, že potom nás potiahol aj dopredu, aj dozadu, takže myslím, že dobrý debut. Ešte stále asi budete potrebovať nejaký čas na zohrate. Vypadá to, že v niektorých fázach ste to riešili možno trošku zbrklo. Aspoň tá útočná fáza tak vypadá. Tak jasne, niektoré týmy sú spolu roky, áno, a my sme spolu mesiac, takže musíme sa stále zohrávať, stále musíme trénovať a bude to lepšie. Tak na priebieh zápasu asi možno aj spokojnosť s bodom, ale určite pred zápasom sme chceli brať všetky 3 body, lebo hlavne domácich zápasov by sme mali zbierať. Neviem, tentokrát to nevyšlo a nevadí, treba sa pripraviť na ďalší dôvod v Žomberku. Senica sa, dá sa povedať, že spoliehala na to, že ju výhra nad Trnavou môže nakopnúť do lepšej sezóny, ako bola tá posledná. V sérii ste prakticky prišli o 3 body alebo o bod samo závere, potom prišla nejaká facka v Moravciach a zároveň 3 remízy. Ako tento priebeh sezóny zatiaľ vplýva na kabínu? Tak určite máme viacej bodov momentálne, ako sme mali minulú sezónu, keď si spomínam, takto v jasnej časti, ale hlavne teraz prídu tie kvázi ťažké zápasy. Ideme do Ružomberka, potom máme Trenčín, je tam Žilina, takže určite sme mohli alebo mali získať viacej bodov, ale nevadí, ideme ďalej. Paradoxne práve ten ťažký zápas Trnavo ste zvládli a tie v úvodzovkách ľahšie, alebo teda vlastne so supermi, ktorí by vám mohli byť vyrovnanejší, nevyšli. Je to možno aj taký nejaká motivácia do tých zápasov proti týmto favoritom? Tak určite hej, ale hovorím, no mali sme zvládnuť viacej, vyťažiť z tohto, hlavne v domácich dueloch. Nevyšlo to a mi sa nedá robiť. Ty osobne po zdravotnej stránke mal si po sredi problémy zdravotné, ako si na tom? No, po sredi som vlastne oddychoval, pauzoval, mal som problémy s členkom, ale už som sa dal dokopy, vlastne už som naskočil v Michalovciach na chvíľu a teraz som mohol hrať do začiatku, začal som vďačný a budem si vážiť každú minútu, ktorú môžem stráviť na ihrisku.